Mesto pod Nitrianským hradom sa popri svojej histórii môže popíšiť aj atraktívnymi výškovými budovami a areálom Vysokej školy poľnohospodárskej. Toto urobilo Nitru príťažlivým mestom, pokiaľ ide o realizované nápady architektov. Podobne však ako väčšina starších miest, trpí rozdrobenosťou obchodnej siete. Výstavbou nového obchodného domu Prior, ktorá sa začala v roku 69., sa dosiahne zásadný obrat v úrovni predaja. 4 podlažia, celková užitková plocha takmer 15 000 štvorcových metrov i kryté parkovisko pre 80 aut, to sú iba niektoré parametre budúceho obchodného domu. Tie ďalšie sa stanú skutočnosťou už na budúci rok. Po dohotovení prejde jednotlivými oddeleniami denne do 30 000 návštevníkov, ktorí si tu budú môcť nakúpiť všetko od potravín až po nábytok.